Ráno chalani prišli s technikou, so všetkými vecami, lebo to sú okná, ktoré majú veľkoformátové riešenie s tým, že to jedno okno bolo 800-850 kg. Stavebné otvory boli nachystané so všetkými vecami, no a v priebehu pár hodín to bolo nahodené do hrubej stavby. Keď stavba začínala, tak už som mal vybratých nejakých dodávateľov, komponentov do celej realizácie stavby. S tým, že postupne som to cizoloval. No a medzi 10 bola aj táto firma, ktorá mi dodala komplet celé to riešenie, čiže okná, dvere a žalúzie. Vybral som túto firmu z toho titulu, že dali jednoznačné podmienky a v rámci osobných rokovaní so strediskom, ktoré je v Žiline, sa mi zdali ako veľmi féroví a ústretoví k mojim požiadavkám, ktoré som tam predniesol. Na základe tohto som z toho veľkého počtu vybral 3 a z tej trojice vznikla táto víťazná firma. V rámci servisnej prehliadky, ktorú som aktivoval, lebo tam som dostal záručnú dobu 12 rokov, tak v rámci tej servisnej prehliadky boli ponastavované veci, pretože tak ako všetci vieme, hrubá stavba sa dá, hoci tá montáž bola po roku a pol do hrubej stavby, ale aj napriek tomu tá stavba trošku sadla, takže bolo potrebné niektoré veci doladiť. Spolupráca bola celku na dobrej úrovni, to môžem pozitívne hodnotiť, s tým, že veci, ktoré vznikli, boli okamžite odstránené a zobrané v rámci mojich pripomienok, takže k maximálnej spokojnosti. Ekoprofil. Najbezpečnejšie okná s 12-ročnou zárukou.